Ahojte, volám sa Tvoje meno a dnes vám chcem porozprávať o mojej osobnej skúsenosti s Hondrosol. Úprimne, nikdy som si nemyslela, že budem musieť riešiť problémy s pohybom tak skoro. Ale posledné roky som si začala všímať, že moje kolená a chrbát už nie sú to, čo bývali. Ráno som vstávala ako robot, stuhnutá, so zvláštnym diskomfortom v klboch a trvalo mi celú večnosť, kým som sa rozhýbala. Najhoršie bolo, že som sa začala vyhýbať aktivitám, ktoré som predtým milovala. Prechádzky, cvičenie, dokonca aj obyčajné nakupovanie. Skúšala som rôzne masti a krémy z lekárne, ale buď mi vôbec nepomohli, alebo mali divné zloženie a vôňu. Potom mi kamarátka spomenula Hondrosol. Najprv som bola skeptická, veď viete, koľko takýchto vecí dnes existuje. Ale čo ma zaujalo bolo to, že má úplne prírodné zloženie. Obsahuje arniku, pagaštan konský, eukalyptus, mentól. A podľa recenzií, ktoré som čítala, ľudia s podobnými problémami mali fakt dobré skúsenosti. Tak som si povedala, prečo nie? Objednala som si ho z oficiálnej stránky, link som nechala v popise a začala som ho používať 2-krát denne, ráno a večer. A teraz ten rozdiel. Po asi týždni som si začala všímať, že rána sú pre mňa oveľa ľahšie. Menej stuhnutosti, viac energie a dokonca sa mi vrátila chuť ísť si zacvičiť alebo len tak na dlhšiu prechádzku. Jasné, nie je to žiadny zázračný efekt zo dňa na deň, ale keď človek používa niečo pravidelne a dá tomu šancu, telo si to všimne. A to je podľa mňa najdôležitejšie. Cítiť sa lepšie v každodennom živote. Plus bod je, že Hondrosol nemá žiadne známe vedľajšie účinky. Keďže je prírodný, netreba sa báť. A objednávanie je úplne jednoduché. Vyplníte meno, číslo, operátor vám zavolá, všetko vysvetlí a produkt platíte, až keď vám príde domov. Takže ak máte podobné ťažkosti, alebo poznáte niekoho, kto áno, možno to stojí za pokus. Mne to pomohlo. Ak máte otázky, pokojne napíšte do komentárov. Rada odpoviem. Majte sa krásne.